V detskom svete sú na vrchole. Dvojicu Spievankovo pozná určite každé dieťa. Otázka ale znie, či ich poznajú aj hádači v inkognite. Prichádza tajný host. Neprezradím vám v tejto chvíli, či si naši celebritní hádači poradia a dvojicu Spievankovo uhádnu. To, čo ukázať môžem, je, že v zákulisí mali veľký úspech. Pozrite sa, fotku s nimi chcel mať aj Jožko Vajda. Mišo Hudák má s nimi veľmi pekný vzťah a aj ten pracovný, takže priamo v štúdiu Inkognita uvidíte, ako s nimi tancuje ako krtko. Ostreľané duo, a teda najmä Riško, tesne pred vstupom do štúdia priznal trému. Ešte dobre, že nám zmerali tú teplotu na začiatku, lebo už teraz by mi vystúpla. Ja sa strašne teším na Miša Hudáka, pretože my budeme asi aj tancovať a ja sa strašne na to teším. Myslím si, že dnes večer bude o zábavu v inkognite opäť postarané. Maria a Riško sú neskutočne obľúbení medzi deťmi a keď ich dieťa spozná, aj keď sú v civile, povedzme niekde v obchode či v reštaurácii, okamžite hrajú svoje úlohy. Či sme preoblečení do civilu v tej chvíli? Áno, my hráme vlastne nás, že sme Spievanka za Hrajkou, ona na nás pozerá, že prečo teda sme v civile, tak ideme do role, že to nám požičali toto oblečenie. Aby nás nikto nespoznal, my sme tu na tajnej misii, chápeš? Erika Barkolová, televízia Joj. To je na dnes všetko. Celý tým Topstar sa na vás teší aj zajtra.